Dobrý deň. Nachádzame sa v dedinke Dunajská Lužná, 15 minút autom od Bratislavy. Moje meno je Ľudovít Šmelko a rád by som vám predstavil tento štvorizbový rodinný dom. Užitková plocha je 93 m štvorcových, obytná plocha je 70 m štvorcových. Rodinný dom je murovaný s plochou strechou a podlahovým kúrením. Predáva sa v stave štandard s kuchynskou linkou. Rodinný dom je zásobovaný vodou z verejného vodovodu. Odpadové vody sú odvádzané do verejnej kanalizácie. Prístup na pozemok je po asfaltovej ceste. Tento rodinný dom má vlastnú studňu, kde je už aj zabezpečená závlaha a na streche budú ešte dobudované solárne panely. Obec Dunajská Lužná poskytuje výbornú občiansku vybavenosť a po novej diaľnici sme v Bratislave za necelých 15 minút. Tento štvorizbový rodinný dom je súčasťou dvojdomu. Plocha pozemku predávaného rodinného domu je 400 m štvorcových. Vážení priatelia, ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, neváhajte ma kontaktovať a vidíme sa na obhliadke.